ďalej. Takže volám sa Daniela Totová, mám 30 rokov, som vydatá, mám 3 deti a dneska som si pre vás pripravila ako predjedlo budú cesnakové obložené chlebíky a ako hlavné jedlo bude cigánska špecialita goja, solnené a lokša. A preto, lebo je to časovo náročné, tak som si dezert pripravila ľahký. Bude vanilkový puding a čokoládový, ovocie, piškoty a šľahačka. Dúfam, že vám bude chutiť. Ďakujem. Takže tu už mám všetko pripravené. Zemiaky si musím rozmixovať. Goja už mám očistené, pripravené. A do zemiakovej zmesi si pomixujem cibuľu, cesnak, soľ, čierne korenie a vegetu. Naplníme si goja a dáme jej variť aspoň na hodinku, hodinku a pol. Oj, oj, divno kojudy, ta velmange baktají. To je posledné. Do toho si dáme cibuľu. Rozpočíme si cesnak. Nemám silu. Jednu lyžičku odrávky. Čierne korenie. Stačia 3 lyžičky, aby nebolo tvrdé. Zamiešame a môžeme plniť. Dúfam, že mojim superkám bude chutiť. A nebudú dvíhať nos, lebo nie každý toto cigánsku špecialitu má rád. No, tak uvidíme. Takže potrebujeme nitky. Také to dlhé, aby sme ich viazali. Berieme si jednu. Tak to pomaly naplníme. Ani málo, ani veľa, tak aby nám nepopraskali. Takto si poriadne zadržeme. Máme hotovú. Posledné dve. To. Máme naše goja. Už naplníme. Tak dávame do vriacej vody.
varíme ich hodinu, hodinu a pol podľa potreby. Tak dúfame, že budú chutné a hlavne, že bude chutiť mojim superkám. Takže Goja sa nám už varia, už iba budeme robiť dierky, aby nám nevyšlo a ideme na predjedlo. Takže pripravili sme si cesnakový chlebík. Na to ide tatárska umáčka. Takto troška. Na to ide škvorka. Zase tatárka, polovička vajíčka, kvasné uhorky, máme takéto maličké, môžeme dávať aj tak celé. To ide kapia. Strúhaný syr. Chlebík máme hotový. Na liter mlieka potrebujeme 3 vanilkové pudinky. Dali sme si zohriať mlieko, pol litra, stačí 4 lyžičky cukru a do zvyšného mlieka si zamiešame vanilkové pudinky. Robíme dezert vanilkový a čokoládový puding s lesným ovocím a šľahačku. Teraz si robíme čokoládový puding. Uvidíme, čo si vymyslia moje superky. Ešte dve ostali. Uvidíme, čo oni nám budú variť. Ale ja myslím, že sú perfektné kuchárky. Tak snad to bude dobré. No tak, tu už mám vanilkový puding, čokoládový puding a ideme dávať do poháru. No, máme tu lesnú zmes. Piškoty a ideme plniť. Najprv si dáme piškoty, ovocie, takto. Najprv vanilkový puding, zase ovocie. Takže na to ešte pôjde šľahačka, ale musíme to dať do chladničky vychladnúť aspoň na 2 hodinky,
a môže sa jesť. Dezert sa nám už chladí, predjedlo už máme hotové a teraz ešte potrebujeme upiecť koja na panvici a ideme robiť lokše, takže ideme na to. Múka polohrubá, soľ, jedna lyžička sody bikarbóny a kefír v kvasnom mlieku. Všetko to vymiesiť a môžeme piecť. Rozvaľkáme si to. Rozvaľkáme. Valček máme. Špeciálna edícia. Special edition. Narežeme. Aspoň takéto kúsky. Dáme na rozohriatú panvicu a za chvíľku už dáme piecť aj goja. Tak, dávame piecť goja. Trošku nám popraskali, ale to nevadí. Tak, už sa to pečie. Dúfam, že im to bude chutiť, lebo dala som si s tým veľkú namahu. Je to časovo dosť náročné, tak dúfam, že nezbytočne. To je cigánske národné jedlo, takže v tejto súťaži dúfam, že zabodujem. Goja mám už pripravené, upečené, lokše sa mi už dokončujú a ideme na prestieranie a hostia môžu prísť. Takže už prišli naši hostia, ideme ich privítať. Dobrý deň, vás vítam. Pekne vás tu vítam, mi sa páči, nealkoholické, či sa napravím, či sa napravím. Mi sa páči, môžu piť so stolu. Pripravila som si cesnakové chlebíky obložené. Dúfam, že vám budú chutiť. Tak, dajte sa do toho. A Steva. Moje predjedlo, tak ja si myslím, že to bolo v poriadku. Sice mohla by som aj niečo iné. No čo, dobre? Môže byť, chutilo mi, ale bol trošku premočený. Chutí. Jo. A ty vajca neješ? Predjedlo. Ja si myslím, že to je tradičná, obyčajne chlebička. Ale vybrala som si dosť náročné hlavné jedlo. Tak som nemala čas. Tebe to chutí? Chutí. Chutná mi to, chutná, iba to tie vajíčka nejaké zvláštne. Prečo ti nechutnajú vajíčka? Ona mala včera vajíčka. No povedz, prečo ti nechutnajú? To som jedla ráno. A ja som mala dneska ráno vajíčka. Aj po obede. Obyčajné. Predielku, no. Zadalo. Tak chybalo mi tam trošku soli. No, nesoli sa toto, lebo šunka, aj tie chlebíky sú kupované. Tak
sú solené, lebo sú s maslom a cesnakom. Takže ja si myslím, že do toho sa soľa ani nedá. Troška soli mi tam chýbalo. Aj trošku sú také už aj rozmočené. No. Asi bude z tej jogurtu, aj z paradajky. Ale môže byť. Môže byť. Ale inak kutilný. Dojedli ste? Tak, teraz je hlavné jedlo. Daniela, tak čo si myslíte o tom, jak to má prostredné? Môže byť, len ten obrus je trošku pokrčený. No, aj nejaké vecičky mi tu ešte chýbajú. Nejaké? Myslíš si, že je to jednoduché? No je to jednoduché. Tak jednoduchosti je proste krása, ne? No. Čo si myslíš ty? Ja si myslím, že to bolo jednoduché, že také tradičné chlebičky, to každý deň môžem spraviť. No, ale ako snedlosti, ne? Nie. Ja som si nechala miesto ešte, chutili mi, ale nechala som si ešte trošku miesto. Dnes som si pre vás pripravila koja. Ojoj, divno kojudy! O slovenský húrky. To je cigánske tradičné jedlo. A dúfam, že vám bude chutiť, lebo nie každý to má rád. Ale dala som si s tým veľa práce, takže dúfam, že sa to oplatí. Páči sa. No, vyzerá to dobre. K tomu lokša. Páči sa. Každá si nie naberie. No, prvo. Že sú dobré. Trošku slané. No, sú slané. No. Aj manžel hovoril, že sú presolené trošku. Trošku sú slané. Tak mama ešte zapomnala si. Moja mama dávno ich robila, ale ona robila také tvrdšie. Ale ja mám rada tie tvrdšie. Ty máš rada tvrdšie, aj ja, lebo na také som zvyknutá. Štiberke nechutná. Chutná mi aj mehké, ale... A tvrdé chceš? Dúfajme, že si ich dobre prečistila, lebo cítim tam trošku hovna. Ja som ich poriadne vyčistila, namočila. No, mne sa to nepáčilo, ako sa ona zachovala. To vôbec. Povedala, že v tom mala hovno. Čo si myslíš, že ja neviem, čo sa patrí? Tak ako ty. Veď pozri sa, žuvačku si mi dala na obrus. Prosím ťa, to sa nepatrí. Jaká žuvačka, však to je goja. Te goja, čo spravila, tam mi tam vadili to té hovna, že som tam cítila. A normálne mi išla až na vracanie. Čo, máš tam vlas? To bol môj vlas. Myslela som, že moje, lebo som ich mala zapnuté. Týku, ja dneska to si myslím, že ona to trošku prehnala s tými hovnami. Takže ja som tam, že hovna necítila. Mne tam vadí, že je to trošku slané. Ale tak môže byť. Každý má inú chuť. No. Napríklad manžel hovoril, že trošku sú presolené, lebo manželovi to chutilo, tak neviem. Sú presolené. Tak môj manžel má radšej také, vieš, trošku slanšie jedlo. Tebe to asi chutilo. Jo? Som rada, že ti chutilo. Aspoň jedna som. Mne to taky chutilo, len trošku soli je tam, tak to mi vadilo. Ale inak chutilo mi to. A tobie? No, jak vidíš, aj mne vidím za vás to nejmenšej. Musela som to schutnúť, že by to vyzeralo, že som to jedla, že som to nevyplula.
No. Ale vravím vám, že ja hovna. Som tam cítila trošku hovna. Je mi to veľmi ľúto. Pričom zjedla skoro jednu celú, tak ja neviem, keby ja som tam videla, tak ja by som tam už ani vidličku nedala. A ona ju celú zjedla. Tak ja neviem. Ja som si istá, že som poriadne vyčistila. Tak neviem, čo si tam ty cítila. Takže mám pre vás ešte pripravený dezert. Ľahký, ale dúfam, že vám bude chutnať. Som zvedala, aký dezert. A ja sa teším. Ty Monika? Ďalšie ťa také. Takže uvidíme. Tak toto hovno ti to teraz prečistí. Niečo sladké. Ja. Už ho dúfam nebudeš cítiť. Radšej kom. Takže tu je dezert. Páči sa. Páči. Ďakujem. Tak dobrú chuť prajem. Ďakujem. Tá sladká, jak keby sa topila. Tak asi není domáca. Nie. Je kupovaná. Kupovaná. Uh-huh. Za to vidím, že tak jak roztopená sláčka. Okrem tej šľahačky, chutná vám? Nechutí. Je to výborné. Ovocné. Málo cukru tam bolo. Chýbalo tam trochu. Je to také, jak trošku kyslé. No, celkovo som s tým neveľmi spokojná. Kyslé? Nemá tam kyslé. Ale hodí sa to. Je tam lesná zmes. A s pudinkom, ja myslím, že je akurát. Každému je musí chutiť a ani, čo ja viem, nech to posúdia oni. Ja som sa dneska vlastne najedla. Kto vie? Aj ja som sa najedla. Chutilo mi to všetko. Ty, Andrejo? Mne tiež chutilo iba to, že bojali. Myslím, že vám chutilo. Komu nie, tak mrzí ma to. A teším sa, ako ma ohodnotíte. A teším sa ešte aj na zajtra. A ako program som si pripravila. Ojoj, divno kojudy, ta veľmange vachtají. Tradične slovenské, východňarské, Nikolaus. No, a ideme do rána. Na zdravie.